Pani policajte. Pani Balážiková. Hrozná vec sa stala. Preboha, mami, čo sa stalo? Skája to, čo máš s vlasmi. Vykradli tú blatanku. Tú blatanku? Tak to už by mohol vykradnúť tú blatanku. Však tú blatanka vykrada samu sebe už 20 rokov. Ty, na tú blatanku mi nesiahaj. Lebo po Metalinde to bola druhá najlepšia hardrocková československá socialistická kapela. No, dobre. Pani Balážiková, čo sa vlastne stalo? Včera po koncerte u mňa, teda v Kultúráku, vykradli tú blatanke komplet áviu aj s aparatúrou. Nenechali tam ani jedno brnkátko.